Dobre, už zastaví ruky, nebo? Špina vyjebaná! Špinavá skurvená! Ty špina! Aby ťa mater zabila! Ty kurva! Ja už zabijem v noci! Ty zhoria! Boha, 10. raz ma vytopili, aha! Ty svinia! Vyjebaná! Ty ožratá! Zavri si piču, ty koko, lebo ťa vypálim v noci. Pozri, čo spravila zas! Tak nám to prídu opraviť, Boha! tak sme to hlasili a zavri Celú piču. kúpeľňu mám Prosty, lebo vyjebanú. ti vyjebem dvere. Aj to hlavou vyjebanú. Ale tam zastavte tú vodu! Však sme zastavili, však sme to aj hlasili, stredu to majú prísť opraviť. Pozri, čo je tu! Stále búchaj na brázon! Dá už nebúchaj! Tú vodu zastavili, nebúchaj! Pozri, čo spravili zas! A jebe ja vášho Boha! No ja idem mestský policajtu zavolať. No pozri! Ježiš Mária, aha, čo je tu? Pozri, čo tu je. Dobre, už nebúchaj, zastavili! Zastavili! A toto budú robiť furt? To pôjdu zavárať! Zatvárajú zákon! No pozri, čo tu je. No dobre. Jebe ja vášho Boha. Kurva, vy zhoríte do rana. Zredopadnujte, svine. Uvidíš, čo ja spravím. V noci. Jebe ja vášho Boha, ste skurveného. Daj to do piče! Ale čo kričíš? A to čo dokedy bude robiť tá kurva? No ale tak som hovorila, nie, no. Vyjebaná! Ja im v noci podpálim zhoria. Boha, tam, no. Svine vyjebané. No, To dokedy bude robiť tá kurva? Špinavá vyjebaná. Ja budem po nej malúvať furt. Hovado ožraté vyjebané. Ja zavolám mestských policajtov. Ja idem na one, normálne idem na poštu a zavolám do pensa odpisku. Policajtov mestských. Aby si s tou kurvou nezavolali do poriadok. No a toto bude robiť dokedy? Dokedy to bude robiť? Najebaná špina! Dokedy to bude robiť? Aj tie dvere, to oni robia, všetko. Tí kokoti tam chodia, to rozjebávajú tie dvere, hinci vyjebánci tam to chodia. To všetko oni robia. Že ten kokot umrel. Že ten kokot umrel, števo. mali. A ten papier čo? Čo si tam robil? No, papier. Čo ti som robil? No, si tam nadával. Kde? No, kde si? Áno, mala si tam byť. Nič nepoviem. Ja si tam urobil. Čo si tam robil? Aj rejiteľka bola tam. A odrazu papier bol zase čistý. Nový papier, vypísaný. Najebal, Fero. Ja som z Mecov išiel, tam som dal do lani. A Fero, majster. 4,5 deci mi zobral. A tak, ja som si dohadal. Ono, čo som dal, ryby pred Vianocami, aj mi do... 7,5 deci, keď som išiel tam. Čo chcete, konský kokot. Riaditeľku mi sa zavolajte, tu budem sedieť. Na čo? Na piču. Zavolajte mi sa riaditeľku alebo žandárov. S týmto papierom zbehané ku 3 dní a robia si piču so mňa. Kde bola žandári? 60 korún stojí tuk. Ale som prišiel do školy, aká prestávka bola. No, a si povedal, najebaný som. No som najebaný išiel, no a čo? Dole ma zdravili žiaci na chodbe. A ja reku, nazdar. Reku, len sa smejte, reku, od budúceho týždňa idem robiť oného. Učiteľa, reku, idem robiť. Učiteľku, všetky budete mať, všetky budete mať všetky. Nasmiali sa, ak píše. Učiteľa, reku, idem robiť od oného. Máte pravdenie, reku, idem po tom týždni robiť učiteľa. A ti ide do školy najebaný? A normálne. To
No to budú povedať, že otca má najebanie ho. No bolo vidieť, mami, to nebolo vidieť. Čo? No, s tebou som čo ticho. Čo? Čo sa robí, Volančo? Neúkaj. Čo? Hovoril, Čo? vypil som. Sedem. Ešte 7. A ty toto musí robiť. Taká nám musím ani zaviedol. Gama mi bolo tiež tak najebal. To je jedno mysla, by mal piť. Ja neviem dojeť, ja neviem dojeť to už. Ja neviem dojeť. Kozácie mlieko za ráno vyjebal som sa bál, že na posere. Niečo už... Nevyprávaj sa mnou. Nevyprávaj. Tak som doniesol kozácie mlieko večer, neviem, čo tak ich spal. Ani Bez neviem. mlieka. Ani neviem, čo si kúpil. Za to mi daj. Da pozri, čo on je čo kúpil. On dole čítaj. Kurva. A tu je napísané. Kuže. No a ty ani nevieš, čo si Tak to kúpil. nie je kura, tak je to kuže. Kuže. Není kura, kuže. Meriško to je. Kuže. Meriško. Viete, Najebaný. Viete, kuže? No, čo jemu chýba? Čo mu chýba, vieš? No nič, lebo mám kuže. Mne chýba nič.